Ahojte, moje meno je Samira a v dnešnom videu sa spolu pozrieme na rozdiel medzi slovesami put a give. Ak ste pokročili študenti, možno vám to príde zvláštne, lebo samozrejme poznáte put ako dať alebo položiť niečo niekam a give ako dať niečo niekomu. Ale začiatočníci si častokrát tieto slovíčka mýlia, čiže keď povedia, že dala som to na stôl, tak nevedia, či použiť give alebo put. Takže ako by sme to povedali, keďže už viete, že put je položiť niečo niekam alebo dať niečo niekam, tak takáto veta bude, položila som to na stôl, I put it on the table. Ale dala som to mojej sestre, keďže dať niekomu niečo, tak použijeme give, v minulom čase gave, I gave it to my sister. Takže ako by ste povedali, daj mi tie peniaze, give me the money. A polož to na tú poličku, put it on the shelf, alebo put it on that shelf. Dobre, takže pamätajte, put vo význame dať, položiť niečo niekde, dať niečo niekam a give, dať niekomu niečo. Takže to dnes sme si povedali rozdiel medzi put a give. Thanks for watching and have a great day.